Čo by ste urobili, keby za vami prišla vaša najlepšia kamarátka a oznámila vám, že sa na dovolenke v Egypte zamilovala do miestneho fešáka, že to obaja myslia vážne a že vážne uvažuje nad manželstvom? No predpokladám, hoci viem, že môj YouTube kanál sledujú sami inteligentní ľudia, ktorí majú radi Egypt, že by ste mali asi odmietavú reakciu, že by ste jej pri tom najlepšom sa snažili poradiť, nech si to rozmyslí, nech si dá na čas a asi by ste ju skôr viedli tým smerom, nechá tú lásku vyprchať a nech sa skôr poobzera v tých slovenských vodách, po slovenských fešákoch. Takáto reakcia je samozrejme prirodzená, no ale predsa len žijeme v 3. tisícročí. Svet je čím ďalej tým ako keby menší, možnosti na stretávanie, spoznávanie iných kultúr sú. No a samozrejme s tým súvisí aj to, že rastie počet aj Sloveniek, ktoré sa zamilovávajú do cudzincov, Egypťanov nevynímajúc. Tu hrá samozrejme rolu hlavne to, že Egypťania sú moslimovia, teda väčšinovo moslimovia, a tým pádom tie predsudky voči Egypťanom idú v ruka v ruke s predsudkami voči moslimom ako takým. Na jednej strane chápem reakcie okolia a sama možno by som tej nejakej dotyčnej, ktorá sa zamilovala do nejakého cudzinca, radila opatrnosť, radila čo najviac si naštudovať o tej kultúre, čo najviac poznať jeho rodinu a nechať si naozaj niekoľko mesiacov až rokov na to, aby to rozhodnutie do toho manželstva sa potvrdilo. Na druhú stranu, keď som sa ja sama ocitla v takejto situácii, som bola vďačná za akúkoľvek formu podpory, akékoľvek slová, ktoré vyslovene neurážali môj vzťah a môjho partnera. A potom, keď sme už naozaj vstupovali do manželstva, čo ale podotýkam bolo po 4 rokoch vzťahu, tak to bolo o to citlivejšie, že naozaj naše rozhodnutie sme si potvrdili. No a o to viac zraňujúcejšie boli určité tvrdenia ľudí, ktoré sa ku mne dostali, pretože málo kto z nich mi ich bol schopný povedať z očí do očí. Dnes mám pre vás taký zoznam asi najnepríjemnejších otázok a tvrdení, ktorým som musela čeliť, keď som oznámila môj vzťah s Mohamedom. Takže začneme hneď prvou vetou, ktorú častokrát ženy vydaté za Egypťana počúvajú. Ty máš moslima a nebije ťa? Je hrozné, že povedomie o arabských, moslimských, egyptských mužov v našich končinách je práve takéto. Zoberiete si ho za muža, ako náhle potom prekročíte posobáši prach vašej domácnosti, rovno vám jednu trestne a odtedy vás otlka ako také vreco. No, neviem, kde na toto všetci chodia, pretože som si dala naozaj tú námahu a prešla som si štatistiky domáceho násilia v jednotlivých krajinách. No a mám pre vás prekvapujúce zistenie. Násilie zo strany svojho životného partnera zažíva v Egypte 25,6% žien. Každé číslo väčšie ako 0 je vlastne hrozné, o tom sa netreba ani rozprávať, to je samozrejmá vec. No ale Slovensko je väčšinou teda kresťanské, európske, demokratické, vyspelé, aspoň sa my radi za to označujeme, takže poďme sa pozrieť na to, ako to vyzerá v našich končinách. Taký istý druh domáceho násilia zo strany partnera zažíva zhruba 23% Sloveniek. Čiže Egypt 25%, Slovensko 23%. Áno, je to nesporné, že Egypt v tomto bohužiaľ vyhráva o 2%, ale vzhľadom na to, ako si my predstavujeme moslimov a ich správanie sa k ženám a ako si my myslíme, že na Slovensku sa správame k ženám, tak to zase až taký veľký rozdiel nie je. Takže ak nejaká žena príde a zoberie si za manžela nejakého Martina z Košíc, tak je rovnako adekvátna otázka a nebije ťa, pretože zhruba naozaj každá štvrtá žena na Slovensku či v Egypte bohužiaľ je vystavená nejakej takejto forme domáceho násilia. A to je aj to, čo týmto videom chcem povedať. Nesúďme ľudí podľa národnosti, náboženstva, posudzujme ich podľa toho, akí sú. Keď
tvrdíme nejaké veci, tak si aj pozrime naozaj tie čísla, či na to náhodou nie sme v našej kultúre veľmi podobne. Toto druhé, ktoré som vybrala, je ešte z tej kategórie v podstate vtipných, pretože keď vám niekto povie, že vás raz ten váš manžel vymení za nejakú ťavu, tak v tejto dobe naozaj sa môžete iba pousmiať, pretože počuli ste niekedy o tom, že by reálne naozaj niekto vymenil nejakú ženu za ťavu. Ja viem, že ľudia si radi predstavujú arabské krajiny ako jednu obrovskú púšť, kde sú ženy dobre ženie ešte v otroctve. No naozaj, to som v živote tu nevidela a predpokladám, že ani neuvidím. Ale iba pre zaujímavosť, keby ste chceli teda vedieť, aká je vaša hodnota, taká približná, ak by teda išlo o tú výmenu za tie ťavy, tak takú ťavičku, lepšie živenú, si môžete kúpiť aj doteraz na trhu pri Kahire napríklad. Ceny sa pohybujú, dajme tomu, od 200 po 400 eur za jednu ťavu, samozrejme v závislosti od jej kondície, takže keby vás niekto vymenil za jednu ťavu, to teda naozaj není boviaká hodnota. Stádo ťav, tam už by sme mohli hovoriť aj o tisícoch, takže tam možno by sa to zdalo niekomu lákavé. Ale samozrejme, robím si srandu, naozaj ženy sa tu za ťavy nevymieňajú. Tretia vec je, keď poviete niekomu, že si idete brať Egypťana, že sa vás opýta, a koľko tých žien už má doma. Áno, egyptskí muži, alebo teda všetci moslimskí muži, majú zo svojho náboženstva možnosť mať 4 manželky. To je možnosť, to neznamená, že ich musia mať. Prax reálna podľa posledných čísel ukazuje, že viac ako jednu ženu má iba niečo vyššie 1% obyvateľov Egypta. Takže není to tu typické, nehovorím, že sa to nemôže nikdy v živote stať, ale tá pravdepodobnosť je veľmi nízka. Čo si budeme hovoriť, na Slovensku síce si naši muži neberú druhé ženy, ale o tom, kto má kde koľko frajeriek, by sa tiež dalo dlho rozprávať, takže v každej krajine sú muži, ktorí majú radšej viac žien a v každej sú aj tí normálni, ktorí majú radi tú jednu. Ďalšia vec, ktorú manželky Egypťanov, Arabov, Moslimov často počúvajú, je to, že Arabi si nevážia ženy a že v arabskom svete žena nemá ani takú hodnotu ako rohoška. Je pravda, že ženy nemajú úplne také isté možnosti uplatnenia sa, ako majú muži, že tu je viac ten svet rozdelený na takú ženskú časť a mužskú časť, čiže ženy sú naozaj viacej doma, viacej sa venujú deťom, rodine, váreniu. No a muži sa zase viac venujú zarábaniu peňazí, zabezpečeniu rodiny. Samozrejme sú aj výnimky, záleží od toho, o ktorej časti obyvateľstva sa rozprávame, ale dobre. Keď to zoberieme, tak globálne naozaj je pravda, že tie Egypťanky sú viac doma a muži sú viac v práci a snažia sa zabezpečiť svoju ženu. Čo samozrejme, ale vlastne pre mnohé ženy môže byť veľkou výhodou a nie nevýhodou arabského sveta. Ale pokiaľ ide o to vnímanie, napríklad v Koráne sú vyzdvihované matky pred otcami. Arabskí muži si naozaj ctia svoje mamy, svoje sestry ochraňujú, svoje ženy ochraňujú. Záleží vždy od toho, do akej rodiny sa dostanete samozrejme. V každej krajine môžete natrafiť aj na mužov, ktorí si nevážia ženy a na mužov, ktorí si vážia ženy. Mňa v tejto súvislosti, aby som zase bola objektívna, zarazilo prieskum OSN ohľadne predsudkov voči ženám a vôbec nešlo iba o arabské krajiny. A tie výsledky boli na najvyš alarmujúce podľa mňa, no veď si to vypočujte sami. Najmenej 90% mužov a žien na svete má aspoň nejaké predsudky voči ženám. A takmer 50% mužov sa vyjadrilo, že majú väčšie právo na prácu ako ženy a takmer tretina respondentov uviedla, že je priateľné, ak muž udrie svoju partnerku. Takže žiaľ, toto je celosvetový problém a naozaj neviažme to iba na to, že si niekto chce zobrať za muža Egypťana, Araba, Moslima. Ďalšiu kategóriu tvoria tvrdenia ako budeš jeho slúžka, zamkni ťa doma, už budeš iba rodiť deti, tvoj život skončil. Netvrdím, že takéto veci sa nemôžu stať v arabskom svete. To súvisí s tým, že nie všetci muži sú dobrí. Keď chce ženu vlastniť, keď jej chce zakazovať veci, keď je extrémne žiarlivý, tak je to problém. Je to problém v Egypte, je to problém aj v akejkoľvek inej krajine.
ale nemôžeme to generalizovať na celý národ. Pri tejto veľmi populárnej hláške a nebojíš sa, že ti ukradne deti, sa musím pristaviť. Pravdou je, že práve v takýchto medzinárodných vzťahoch, ale ešte raz, znova sa to týka aj iných národností, dokonca aj národností v rámci Európy, nie len teda národností mimo, i keď samozrejme v arabskom svete medzi dvoma právnymi systémami je to o to zložitejšie, naozaj sa stávajú únosy detí, ale není to tak časté, ako to vyzerá, iba podľa toho, že médiá o tom informujú. Pretože tie pozitívne alebo tie normálne manželstvá sa väčšinou neprezentujú v médiách. No a tie problémy, ktoré už potom naozaj idú cez dve krajiny, cez veľvyslanectvá, zapája sa do toho hrozne veľa ľudí, sú naozaj veľmi po svetle reflektorov, tak povediac, a preto navodzujú dojem, že takýchto problémov je bežne veľa. No a na záver sa ešte dostávam k kategórii. Veď nie si škaredá, prečo si ho berieš? Pretože tak trošku mám pocit, že väčšina Slovákov má ten postoj, že tí Egyptenia sú ako keby muži druhej, tretej, štvrtej, neviem koľkej kategórie. A že tie naše pekné Slovenky by sa mali pekne držať tých našich pekných Slovákov a nebehať sa žiadnymi Egypťanmi a už vôbec nie si ich brať za mužov. Jedine, kedy to vedia teda prepáčiť tej žene, je, že je nejakým spôsobom pre Slováka nepoužiteľná, tak vtedy sú ochotní povedať, že no dobre, tu by ťa nikto nechcel, tak dobre, no tak si môžeš zabrať nejakého Egyptiana. Toto je naozaj veľmi častý prístup, ja z toho odpadávam vždy, keď to počujem, pretože ja poznám samé krásne, sebavedomé ženy, ktoré si Egypťanov zobrali za manželov. Tento prístup, že Egypťania sú ako keby takým zberným košom tých škaredých Európaniek a nepoužiteľných starých. Čo vám na to poviem? Ja sama som vydatá z Egypťana, takže nerada by som sa teda cítila v tejto kategórii. Samozrejme je to predpojaté, hlúpe, lebo neviem to inak nazvať. Naozaj pozor na tieto reči. Sama som s tým mala na začiatku problémy, pretože vždy má každý potrebu vás okomentovať, posudzovať, hodnotiť ten váš vzťah a práve tým, že máte cudzinca, tak majú pocit, že sa k tomu naozaj musia vyjadriť úplne všetci, aj takí, ktorí teda s tým absolútne nemajú nič spoločné. No a ty vlastne ešte zvyčajne najviac. Nemiešajte sa do vzťahov, do ktorých vás nič nie je. Neriešte budúcnosť vzťahu iných ľudí. Nemajte tie predsudky a nehačte ich bez opýtania hoci komu do tváre. Ak je to vaša priateľka známa, ak je to vaša rodina, teda príslušnička, tak je samozrejme, že sa o ňu bojíte. Je samozrejme, že chcete jej v dobrom niečo poradiť. Tak sa jej naozaj snažte v dobrom poradiť. Ak teda vidíte nejaké varovné signály vo vzťahu s cudzincom, áno, upozornite ju na ne, ale iba preto, že niekto má muža, ktorý sa volá Mohamed alebo Ahmed alebo má takéto arabské meno, tak to nemusí hneď znamenať, že je zlým človekom. A veľmi môžete tú ženu raniť svojimi slovami a častokrát sa stane práve opak toho, čo mnohí zamýšľajú, a to je to, že aj v tých nie veľmi dobrých vzťahoch tie Slovenky ešte viac sa upnú na toho svojho partnera zo zahraničia a majú pocit, že bojujú proste oni dvaja proti celému svetu. Takže ich to viac stmelí ako rozdelí. Ale pokiaľ sama žena má nejaké obavy a má niekoho pri sebe, s kým sa o nich môže porozprávať, tak určite je to oveľa hodnotnejšie, ako keď je zahrnutá iba predsudkami, hodnoteniami, ktoré častokrát naozaj sú veľmi, veľmi vzdialené od reality. S týmto sa s vami dneska lúčim. Verím, že zase ste možno trošku viac pochopili pocity nás žien, ktoré si musíme takýmito vecami prechádzať. A snáď možno niekomu som aj viac otvorila oči, ako tú komunikáciu viesť, aby teda nebola iba osočovaním. Takže ak sa vám video páčilo, poprosím vás o like, o odber môjho YouTube kanálu. Samozrejme poteším aj všetky komentáre a prajem vám ešte krásny zvyšok dňa. A ak máte nejakého Egypťana, Araba, Moslima, tak dievčatá, držím vám palce a dúfam, že takýchto otázok a
rôznych tvrdení budete počúvať čo najmenej. Dovidenia.